Ok, takže čaute, ja som Atlas a ja vás vítam po trochu dlhšej dobe pri mojom ďalšom videu. Dneska je tu so mnou Dodge Gamer. Čaute, ja som Dodge Gamer. No a dneska si tu zahráme Lucky Blocky. Ja, chcel som vám povedať, prekonali sme hranicu 60 obyvateľov. Takže tým vám chcem povedať Nie, proste vám strašne ďakujem, no a my môžeme ísť na to, takže ja budem zelený. Asi to nedáme na jeden diel a ja mám hneď unlucky. Ja mám hneď unlucky. To ešte trošku som... Ty si cigán! Čo? Teraz ide teraz po mne guardián po tebe. Ja mám unlucky bloky. Ja okay, konečne mám niečo lucky. Aha. Nie! A to ako aj po mne pôjdu? Asi hej. Dobre. Ja nemám nič, ja nemám čo, Jimmy som ich zabil. Oni aj tak počasie umrú. Ale zatiaľ ne, to nie je ne. To si ďaš! Ježiš, som zľakol. Nikto po mne, halo, pomoc. Ok, dačo mám? Hneď ja... Skús uteči, lebo oni by sa mali počas despawnúť. Alebo niečo také. Kúkaj, kde som? Ok. Čau. Mám hlavu podľa môjho niku. Ne, počkaj, ja som to mal uvaziť. Ja už som Lucky Blocky točil. Akurát som chcel s niekým to natočiť, takže druhý diel nebude z tamtých, ale budem točiť. Ja som vypotreboval neviditeľný sklo, ja som dobrý. Ježiš! Tak to na čo iné? Asi tak, no. Keby som dal smite. Video nebude moc dlhé, pretože poslednou dobou mám celkom malé miesta. Ja to reálne pôjdem po žltom. Kde mám bloky? Aha. Vláčam sa na bloky. Čiže nejak ten do 5 minút, to skúsim! Ja mi tých... Nie, mi to dalo poznať! Ne, gasky. Ne, ne, poď sem. Bum. Kámo, ja mám pusa rýška a ide ešte bolo gas a vex. Pomoc! Už nestýdaj! To si robíš srandu ešte. Po mne stýdaj gasky a ešte... Oj, dostanem veľký bloku. Už nie! To stačí. To už je na mňa veľa ešte. Ešte blindness dostanem. Toto už je na mňa fakt veľa. Vex ide po mne. Tak toto je ja 5 divákov dosť funny. To bude asi 5 divákov trochu dosť funny. To si... Zase ma... Ne, dobre. NIE! To nevyšlo. Ja som spadol. Congratulations! Ja vlastne, my toto dáme asi na dva diel, ježiš to čo mám. Ja mám poison 1000. Ja mám poison tak 1000. No a, nie. Dobre, takže, no že... Ináč, keby ste si všimli, mám skin zjavy. Jo, jo. Ja mám taký divný skin. Ja už som celkom ďaleko, ale ty tam bojuješ. Ja práve, že nebojujem. A čo robíš? Ja umiem. Veľakrát sa mi už stalo, že keď som začal z Minecraftu začal, tak sa mi stala nejaká chyba, tak sa mi to teraz nestane. Ja som spadol. Vy som sa uhlasil. Ja neuhlasil. Cheater bridge. Skills. Kamo, ja to ešte dám na tento diel, nie?
you help us? Čo? To si robíš? To si robíš, Sandu? Nie, ešte ty jedničko, kde si? Ježiš. Ja nemám diamantový kompáč. To nie je vyzerá. Aha, preto to tak bolo tmavé. Ja kopem ho pri Dian rukou, hej. To radšej ťa zapalím, aby si zhoril, ne? Aby ma zabij. Mám ťa zabiť? He? Zabij ma. Čo je? A nie je mňa. Daj mi lavu. Dáme tak. Tank. Nemáš za čo? Teraz vypadne z toho lavu. Hej, keď dáte 70 odberateľov od tej jasta, či za pár dní, tak možno začneme robiť viac editované videá. Lebo, no, ja to vlastne vôbec needitujem, ja nemám čas editovať. Mám max natočiť čas. Jo, inak už mám... všetko unlucky kokos. Už mám art, takže logo grafiku. Ja mám všetko unlucky kokos. Jež. Neviem, či... Ja si idu po mne. No many. Oh. To si už nie, už nie, už nie. Dosť. Po, už kľud, kľud, hej. Nechcem chestplate, ja chcem toto. Jo, to bude, no? Do videa si bude krátky, ale ja fakt teraz nemôžem to zatočiť. OK, tak už asi koniec, či? Lebo ja fakt nemám moc miesta. Poď sem, poď ku mne. Koniec. Pre tento deň. Keby sa to dalo vytať, ja vytrvalo, to nejde. 7 minút 20 sekúnd. Ešte neviem, či sa premenujem, ale asi, no neviem, fakt. Ešte o tom porozmýšľam, ale už. Už by to malo, tie videá by mali byť už trošku viac, ale už ešte potrebujem napadne na videá. Dajte odber Dodge Gamerovi, lebo za 50 sub spraví animáciu, takže sa tešte. OK, poď, koniec videa. OK, takže ak sa vám video páčilo, rozhodne nezabudnite zanechať like, odber, no a my sa spolu uvidíme pri ďalšom videu, takže čaute.